Optimálne množstvo chinínu, ktoré obsahuje tá donilová chinínová voda, preniká do vlasovej pokožky, stimuluje krvný obeh, spevňuje vlasové folikuly a stimuluje rast zdravých a silných vlasov. Znižuje alebo úplne zastavuje vypadávanie vlasov. Chinín je vhodný pri prechodnom, sezónnom vypadávaní vlasov, ale aj pri vypadávaní vlasov na základe stresu alebo dlhodobom vypadávaní. Ideálny je pre zničené a poškodené vlasy. Môže sa používať denne, pretože vlasy nezaťažuje a nemastí. Ak ide o extrémne suché vlasy, ktorým šampón prekáža, je to vhodná náhrada s podobným účinkom. Ak ste už svoj žiadaný výsledok dosiahli, je táto vodička vhodná na udržanie zdravého a vitálneho vzhľadu vlasov. Ak ide o extrémne vypadávanie vlasov, zvoľte radšej chinínovú vodičku Forte alebo chinínovú vodu so ženšenom. Voda sa aplikuje priamo do pokožky vlasov, ku korienkom a jemne masíruje. Používa sa bez oplachovania.